Novomestské volejbalistky majú za sebou posledný zápas v roku 2019. V 13. kole hostili posledný tím extraligovej tabuľky z Brusna. Novomestské extraligistky odohrali posledný duel v roku 2019. V domácom prostredí hostili posledný tím najvyššej súťaže z Brusna. Od úvodu zápasu mali domáce jasnú prevahu vo všetkých herných činnostiach a po výsledku 25-20 viedli 1-0 na sety. Ten druhý odštartovali lepšie hráčky Brusna, ktoré sa dostali do vedenia 11-6. Novomešťankám sa však podarilo 7-bodovou šnúrou strhnúť vývoj setu na svoju stranu a zvíťazili v ňom 25-18. V treťom dejstve nastúpili do hry od začiatku iba 15-ročná nahrávačka Lívia Vašová a nová posila novomestského týmu Krajčírová. Obe svoju úlohu na palubovke zvládli a Novomešťanky sa po výsledku 25-11 tešili z hladkého víťazstva nad Brusnom 3-0. Najlepšou hráčkou zápasu sa stala práve striedajúca nahrávačka Lívia Vašová. Začali sme na úvod veľmi ustrachané, neviem prečo. Celkovo ten výkon, ten prejav nebol moc dobrý, ani od blokárok. Smečiarky nám držali, podanie sme mali celkom dobre, aj keď sme vedeli, že to víťazstvo môže byť hladké pre nás. Potom v tom druhom sete už sme sa odpichli, keď sme vystriedali nahrávačku a našu novú hráčku Krajčírovú na poste univerzálky. Tieto dve mladé hráčky veľmi dobre zahrali a tretí set bol, myslím si, že perfektný a bavili sme sa, konečne sme sa bavili a ten záver sme dotiahli perfektne, takže myslím si, že hladké víťazstvo s trpkým začiatkom. Máme obmedzené možnosti v kádri, teraz máme veľa zranení stále, máme veľa báb chorých, ktoré nemôžu ani prísť aspoň fandiť na zápas, lebo fakt sú na lôžkach doma, takže chýba nám to troška aj tieto veci. Už keď sa prestane troška dariť, tak potom u báb už ťažko nájsť motiváciu a ten posledný set bol naozaj už len trápenie, že už bolo vidno aj na dievčatách, na všetkých, že už chceli len, aby to skončilo. Na Novomešťanky teraz čaká najbližšie vianočné voľno a do zápasového kolotoča nabehnú 6. januára, keď v 14. kole vycestujú do Pezinka. David Cvítač, Televízia Pohoda.